Čaute, čaute, priatelia. Tak vás po vyhodnotení ďalšieho mesiacu opäť zdravím. Takto neviem, kto si spomínate, že na konci októbra som nahrával videjko, ako veľmi mi pomohol bootcamp, že som dokázal spraviť trojnásobok vlastne doterajšieho obratu alebo doterajšieho priemeru za 9 mesiacov, čo činilo v októbri nejakých vyše 43 000. Tak ešte stále nestačilo, aby sme to posúvali stále ďalej. Tak tento mesiac som to číselko ešte navýšil. Podarilo sa uzavrieť za vyše 57 000, z čoho sa veľmi teším, ale rovnako sme s tým narazili aj na nejaké kapacitné problémy, takže posledné dni v mesiaci som venoval školeniu nových montážnikov, zaučaniu nových kolegov, aby sme mohli ísť ešte ďalej a využívať stále viac skúseností a vedomostí z Dablu, aby sme viac uzatvárali, len aby sme to stíhali aj dodávať, montovať a tak podobne. Takže hlásim ďalší úspešný mesiac za nami, krásny pred nami, na ktorý sa teším. Tak ideme ďalej, držím všetkým palce a nech sa darí. Čauko.